aj o tom je naša relácia. Tento príbeh sa odohráva v skromných podmienkach, kde rómske deti skončili v detskom domove. Celý príbeh nám rozpovie Rudo a Natáša Lakatošovi. Privítajme ich medzi nami. Dobrý večer, vítam vás v našej relácii. Poprosím režiu o prekladateľa. Dobrý večer. S kým sa chcete dnes stretnúť a prečo? Idem cez manžel do Pačidla. Idem úžar mám. Chceme pozvať naše deti, ktoré nám úrady zobrali. Nie úrady, ona na vine je. Nebola som ja na vine, on zavolal sociálku. Tak povedz, že tu nebolo v strese, aj ti zastavilo chodenie ty, Natáša. Nezastavilo, ona vymýšľa, chladil do krčmy, stále tam sedel. Zasti. Ale nie, ja som mala rada deti, ja som nechcela dať. A prečo vám ich zobrali? Napovedal. Počkaj. Centra dáke mi Avel Andrej Karčma. Celé dni som trávila v krčme. Som povedal, že v krčme sedí. A ty povedz, že nie ešte. No povedz, že nie. Ja všetky deti mám tu v srdci, nevidíš? Všetky nosím v srdci. A ako dlho ste spolu? Od roku 1800. 46. A kde ste sa spoznali? Na nádraží v Žiline. Pýtam sa tak. Takže, koľko detí máte a v akom detskom domove sú? Trinča Joris, Trinčavo a... Máme 3 synov a 3 dcery. A my nechceli sme do Kokavy dať. My chceli sme do Spiskej nebrali černé deti. A prečo ich tam nebrali? Prečo ste ich tam nedali? To bol taký výron prišiel z Novej Si, taký výbuch a také streky bralo. Takže poďme sa spýtať. Ahoj Janko, tak ako to dopadlo? Prišli naši hostia? Máte problém s Milankou? Vítajte ich. Dobrý večer, sme radi, že ste prijali naše pozvanie. Predstavte sa našim divákom. My vieme, že nemáme kamarátov, tam my ste v domova. Nemáme ani kamarátov, ani rodičov nemáme. My sme vyrastali v detskom domove. Už môžem pozdraviť, ešte nie? Ešte počkajte chvíľku. Ty sa napínate, už ti šíbe. Prečo nás dali do domova? Povedali, že tam nás budú sa starať lepší rodičia. Nemajú financie na nás a tak. A dobre sa o vás starali v tom domove? A dobre, tam je internet, máme všetko. A my máme aj sponzora, Argiru. A my chceme pozdraviť ešte jedného človeka. Ale ty dajte Takže vôbec neviete, kto vás mohol pozvať. A chcete to zistiť? Hej, čo nám Tak. Hej, aby nás roky nesol. Ale ty poradne sa. Budeme tam Čechy, tá... Ale počkaj, to nie preto, nie? Ale to ja sa ich bojím, keď tam také ričia. Hej, že pozrie, čo to za otropy tam. Jaký bydla? Dobre, takže nebudeme to ďalej naťahovať a pozrieme sa, kto vás teda pozval.
môjho brata, čo mi požičal koženku. Dobre, takže brata sme pozdravili a čo, dáme stenu preč? Dajte tam steky. A máte tam steky. Jakú? Ukaz. No taká, to nie moje deti. Ale takú drahú. Poprosím réžiu, aby dala stenu preč.